Vítam vás pri sledovaní záznamu zo zápasu 17. kola 7. Potatranskej futbalovej ligy, v ktorom domáci Spišský Štiavnik hostil Celok z Lučivnej. Hneď v druhej minúte sa ocitol v sľubnej šanci Pipo, no jeho volej skončil iba na ochrannej sieti. V 6. minúte zápasu dostali hostia výhodu priameho kopu z dobrých 35 metrov. Priamu strelu brankár Chrypko ešte dokázal vyraziť, no na dorážku z bezprostrednej blízkosti už nemal nárok a hostia sa ujali vedenia. Po jednej z krídelných akcií hostí prišiel vysoký center do 16, ktorý si Chrypko postrážil, no dotiahavý hráč hostí zasiahol nášho golmana do tváre a ten ostal otrasený na zemi. Rozhodca tento zákrok potrestal iba žltou kartou. Po následnom odkope bol faulovaný Body a mohli sme tak zahrávať priamy kop takmer z polovice ihriska. K lopte sa postavil Juraško, no jeho tvrdá strela mierila iba ponad bránu súpera. V 15. minúte sme sa po ďalšom faule dostali k priamému kopu z pravej strany na polovici ihriska. Lopta našla Biskupa, ktorý ju z prvej poslal do 16 na Černického, no ten pod tlakom placírkou minul. Od začiatku zápasu sa na ihrisku len tak iskrilo, čoho dôkazom bolo aj vynútené striedanie Biskupa v 19. minúte. Na ihrisko sa tak dostal Buc, ktorý zaujal pozíciu ľavého záložníka miesto zraneného Biskupa. 20. minúta a náš ďalší priamy kop. Nakopnutý center však skončil v rukách hosťujúceho brankára. V 23. minúte sa k odrazenej lopte dostal Adrian Noga, no jeho tiahla strela preletela tesne ponad bránkou súpera. Po zlej rozohrávke nášho krajného obrancu sa k lopte dostal hráč súpera a v 26. minúte peknou krížnou prihrávkou do behu hľadal voľného útočiaceho spoluhráča, no Chrypko tento úmysel prečítal a bol pri lopte ako prvý. Už o pár sekúnd neskôr sa na polovici ihriska dostal k lopte súperov obranca a vysokým centrom za obranu našiel útočiaceho spoluhráča. Ten loptu spracoval a po nedôslednom bránení sa aj s kúskom šťastia dostal až do zakončenia a zvýšil stav stretnutia na 0-2. Po rozohrávke a následnom útoku domácich sa pred 16 presadil Pipo, no netrafil loptu ideálne a tak s ňou brankár nemal žiaden problém. Po stupňujúcom tlaku sa Lučivna v 30. minúte dostala k priamému kopu z ľavej strany zhruba zo 40 metrov, no vysoký nákop si Chrypko postrážil. V 43. minúte sa po faule Nogu dostala Lučivna k priamému kopu z veľmi sľubnej pozície. K lopte sa postavil hráč číslom 3, no jeho pekný technický pokus rozvonil len konštrukciu brány a lopta skončila v aute. Hneď po zmene strán sa Štiavnik dostal k rohovému kopu. Pipo poslal prudký center do 16, lopta našla Nogu a ten z prvej trafil obrancu. Následne sa lopta odrazila k Bodymu, no aj jeho strela bola zblokovaná na aut. V
55. minúte sa po nevydarenom odkope Lučivnej dostal k lopte Pipo a z hranice 16 prízemnou strelou tesne minul pravú žrť súperovej brány. V 56. minúte poslal body protihráča nevyberavým spôsobom k zemi a uvidel tak žltú kartu. O minútu neskôr hostia rozbehli akciu po ľavej strane. Nevedno, či chcel hráč centrovať alebo šlo o priame ohrozenie, každopádne lopta preletela ponad bránu domáceho golmana a skončila mimo ihriska. Následne došlo k striedaniu na oboch stranách. V domácom mužstve šiel dole Černický a nahradil ho mladý Kinder. V 66. minúte sa postavil k rohovej zastávke sám Kinder. V 16. našiel nogu, no jeho pokus z prvej bol zablokovaný. O minútu neskôr sa situácia zopakovala. Tentokrát lopta preletela až ku Kuskovi, ktorý pohotovou strelou trafil iba protihráča a lopta smerovala na ďalší roh. Ten sa však obrane súpera podarilo upratať do bezpečia. Po Bucovom bleskovo zahranom aute v 70. minúte Kinder z prvej naslepo posunul loptu do 16, kde sa najlepšie zorientoval body a z hranice 7 metrov poslal loptu do siete hostí, čo znamenalo zníženie na 1-2. Dajte, kurwa! Dajte, kurwa! V 72. minúte si Lučivna vybojovala roh, no prudký center na prvú tyč našiel iba ruky golmana Chrypka. Následne si domáci tréner vyčerpal aj poslednú možnosť striedania a na trávnik sa dostal Jaroslav Šavel, ktorý nahradil Matúša Duloviča. Po faule v 75. minúte sa Šťavnik dostal k priamému kopu z pravej strany. Rudolf Šavel poslal do 16 center, ktorý brankár s ťažkosťami vyrazil a z následného protiútoku mohli vyťažiť hostia. Útočník hostí však po prekonaní obrany spálil 100% šancu. S blížiacim sa koncom stretnutia sa tlak domácich postupne zvyšoval. Dôkazom toho bola aj krásna bodyho prihrávka, ktorá našla v pokutovom území osamoteného Pipa, no na nešťastie pre domácich mu nevyšiel prvý dotyk s loptou a z posledných síl loptu napálil iba do brankára hostí. V 81. minúte si Šťavnik vybojoval ďalší roh. Kusko poslal do 16 prudkú loptu, tá prepadla až k Nogovi, no ten v sľubnej šanci prekopol bránu súpera. 84. minúta priniesla Šťavniku jeden z posledných priamych kopov v zápase. Chlapci skúsili zahrať nacvičený signál a k strele sa dostal Kusko. Aj keď mu nevyšla podľa predstav, lopta našla Kindera, no ten hlavou v dobrej šanci minul. V 91. minúte dostala Lučivna výhodu priameho kopu zo sľubnej vzdialenosti. Hráči skúsili oklamať brankára, keď prvý loptu preskočil a druhý vyslal tvrdú strelu, ktorú Chrypko vyrazil na roh. To bola zároveň posledná výrazná akcia zápasu. V 93. minúte rozhodca trikrát fúkol do píšťalky a Lučivna si tak zo Šťavníka odnáša plný bodový zisk. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto záznamu a na záver vám ponúkam prehľad strelcov dnešného zápasu. Šťavnik Lučivna 1-2.